tie tlaky sú tam, si zober Chris Evert, Jim Courier, Boris Becker, akože a teraz sa tam prelakťovať a nájsť si tú svoju stoličku. Dani, a čo chlapi? Ako keby mňa, nemôžem povedať, že dokopal, ale bol veľmi rázny v tom, aby som teda išla na zmrazenie vajíčok. Lebo určite som to tam niekde v nevedomí mala, že no dobre, už končme, lebo rodina. Lenže potom, keď som skončila, si hovorím, však ja som nemala vôbec čas si užívať život. Ty si vlastne za tú svoju kariéru zarobila nejakých 9 miliónov. Daniela Hantuchová je našou dnešnou hostkou. Ahoj. Ahoj. Strašne som šťastná, že si prišla, pretože u teba to vôbec nie je samozrejmosť. Ty máš ten život a čas naozaj vyrátaný na sekundy a chcem tu celému tomuto publiku oznámiť, že ty si mala včera narodeniny. Áno, je to tak. Všetko najlepšie. Ďakujem krásne. 43. A povedz mi, že čo ti ľudia najčastejšie prajú? Určite zdravie, šťastie, lásku, také tie ako keby klišé veci, ale jednoznačne sú to tie najdôležitejšie v živote. A ty si čo sama pre seba praješ? Myslím tým to, že niekedy máme v živote také fázy, že si tak hovoríme, že mne by tak stačilo, keby všetko zostalo tak, ako je. To určite nie. OK, tak daj. Pretože mám pocit, že život je v neustálom pohybe, takže zastať mi príde stagnácia. Okay. Takže za mňa jednoznačne to zdravie. Pretože keď sme zdraví, tak máme toľko možností a vlastne mám taký pocit, že všetko ostatné už je na nás, ako si to zariadíme a mať ľudí, ktorých mám rada, ktorým dôverujem okolo seba a stále sa učiť o sebe. Stále nechávať život, aby mi dával tie lekcie, ktoré mám vidieť, ktoré mám pochopiť a samozrejme aj užívať si život, ale vedieť akceptovať to, že nie vždy je ľahký a tak nejak naraz týmto smerom kráčať. Ja mám takú stenu doma, kde mám všetky známe osobnosti, s ktorými som kedy niečo mala a robila. A vedľa fotiek Karla Gotta som mala túto tvoju fotku. Neverím. Áno. To je fotka, kde sme ti merali, aké máš dlhé nohy v Tatrách, keď sme ťa fotili. A k čomu sme prišli? Ledva nám dosiahol ten meter krajčírsky. Ja si myslím, že to bolo vyše 120. Vieš čo, že sranda, lebo ja pravdu povediať stále neviem, že ako sú oficiálne dlhé. Lebo tak akože nemám zapotreby, že si to ja sa mám merať a teda rada by som vedela toto číslo. Ale musím povedať, že si nesmierne teda vážim, že som vedľa Karla Gotta, teda, ktorý bol pre mňa, akože to bol sen sa s ním raz stretnúť. Takže to si mala veľké šťastie. Mne sa to nepodarilo, že si mohla s ním pracovať. Gratulujem. Čiže nemeriaš si vo voľnom čase ako nohy? Nemám toto akože nejakú bežnú záľubu. No a ja som si tak hovorila, keď som to oprášila z toho rámu, že aký to mohol byť rok, táto fotka. Vieš, aký to bol rok? 2011. Wow. A tak mi napadlo, že teda pred 15 rokmi sme ťa fotili na titulku ako 27-ročnú. Že keď sa tak obzrieš, je podľa mňa obrovský rozdiel medzi 27 a 43 ročnou ženou zvnútra. Inak si nádherne zakonzervovala. Tam není rozdiel. Ale je určite. Ale aká si bola, keď si bola mladšia? Bola si šťastnejšia? Prísnejšia na seba? Vieš čo, že ja som človek, ktorý verí na prítomnosť a skôr ako keby mať nejak neustále ciele do budúcna, takže teraz budem musieť naozaj začať veľmi loviť v pamäti. Aká som bola? No tak určite oveľa viac tvrdohlavejšia. Bolo to v rámci ešte mojej kariéry, čiže tá disciplína, cieľavedomosť, čo ešte takéto naozaj s tým profesionálnym športom, čo súviselo, tak to bolo akože na maxime. Takže nehovorím, že teraz ako keby tie atribúty stále nemám, ale určite v takej tej jemnejšej a pohodlnejšej forme by som povedala. Čo tam bolo? Ešte väčší určite časový stres. Neustály stres vlastne toho ako keby nejakého stáleho fyzického výkonu, ktorý som musela vykonávať. Takže určite aj počas fotenia mi tam stále bežalo, kedy mám ďalší tréning, kedy je ďalší turnaj. Takže
z toho sa veľmi teším, že toto už v živote nemám, aj keď na tú časť života to bolo úplne samozrejme a úžasné. Čo ešte tam bolo také? No samozrejme, ten neustály pohyb, že nebolo ako keby žiadne zázemie a taký nejaký čas, že naozaj, že pre seba. Si na seba prísna? Prísna už určite nie tak, ako keď som bývala, ale mám vysoké očakávanie od seba. Aj vieš, po kom to máš? Alebo si taká už tak bola... to si myslím, že profesionálny šport ti dá ako keby tak nejak automaticky. Myslím si, že aj kultúra, keď to viem tak porovnať s inými krajinami, kde som žila alebo žijem, že predsa len tá zodpovednosť, disciplína sú naše veľké atributy v rámci Slovenska. Myslím si, že ľudia sú preto tak pracovití a o to viacej som hrdá na to, že som zo Slovenska, hlavne pre tieto kvality, ale ktoré sa samozrejme môžu zvrtnúť aj na opačnú stranu, že možno taká tá nespokojnosť niekedy, ktorú možno občas cítim, že miesto toho, aby sme si vážili, čo všetko krásne v živote máme, tak z toho, čo som to tak vnímala, teraz som to už naozaj minimum času, tak to bolo vždycky také, OK, čo nájdeme niečo zlé a v tom sa začať šprtať. Takže to našťastie už mám ako keby túto fázu za sebou a disciplína je tam stále, prísnosť si myslím, že je, ale už určite nie v takej forme a že skôr tá ľahkosť a naozaj vážiť si veci, ktoré v živote máme. Dani, ty si rodáčka z Popradu, také dievča z Popradu. A tvoja maminka, budem hlavne o ženách hovoriť, lebo muži ma v tomto podcaste až tak nezaujímajú, pri všetkej úcte k našim mladým kameramanom. Vlastne ja som nikdy netušila, že ty si mala túto úžasnú babičku, ktorá bola tenistka. A ktorá do absolútne pokročilého veku 70, ak nie 80 plus, hrala tenis. Áno. Ona bola trénerka, športovkyňa? Nie, ona bola najlepšia hráčka v Československu. To som, vidíš, vôbec nevedela. A ty si myslíš, že aj keby to tam nebolo, tak aj tak by si sa do toho tenisu zamilovala? Vtedy, keď ten Mečír vlastne získal to zlato na tej olympiáde? Alebo to bol taký silný moment? To bol silný moment asi toho, že som chcela nasledovať moju starú mamu. A už v tých 4-5 rokoch som vedela, že hrá tenis a občas tým, že brat bol starší, tak občas sme ja si to moc nepamätám, ale myslím, že sme išli na tenisové dvorce tak či tak. No a potom, keď som videla Miloša, ako vyhral tú olympiádu, tak to bolo také, že OK, ja na tú olympiádu idem. V 5 rokoch som sa rozhodla. Prišla prvá moja raketa, lebo predtým som hrala s takouto ešte veľkou drevenou, čo bolo tá raketa bola podľa mňa väčšia než ja. A vlastne babička sa mi začala venovať. Ona mala nádhernú techniku. A vlastne tá technika, tak ako ma to ona naučila v tých 6-7 rokoch, tak mi ostala vlastne do konca kariéry. To je neuveriteľné. A vlastne najviac ma na tom ťahalo, na tom tenise, to, ako sa krásne obliekala. Oni vtedy ešte hrali v tých takých dlhých šatách, sukniach. A tá elegancia, ona mala naozaj nádherný cit pre loptu, že ani nie tak tá športová stránka tenisu, ale tá krása ma na tom najviac priťahovala. A pritom zvykne to byť tak, vieš, že keď ťa, ja neviem, otec učí šoférovať, alebo mama, ja neviem, hrať na husle, tak väčšinou nemajú vôbec trpezlivosť s tými deťmi. Ale hovoríš, že tá babička bola k tebe takáto láskavo, mentorská. Určite, tak ona už potom v tom čase, keď ja som začala hrať, bola trenérka na Matadorke, to bol vlastne môj prvý klub v Petržalke. A vlastne som sa len pripojila k ostatným deťom v skupine. Si pamätám, že hodiny, keď už teda nemala na mňa čas, že som musela ďalším venovať, tak ja som potom išla hrať o stenu. Aj 5-6 hodín úplne v pohode. Ja som si predstavovala teda, ako som na tej olympiáde. A je to krásne zažiť naozaj to, o čom veľakrát hovoríme, že keď je ten sen tak hlboký, že ako sa v Alchymistovi v knižke vraví, že keď si naozaj niečo z celého srdiečka prajeme, tak ten vesmír sa nejak naozaj spojí, aby sa to splnilo. Kedy už bolo zrejme, že to nie je len tá babička a že teda nech si tá Danka hrá, veď zlatá veď je naša, ale že si fakt talentovaná? Dosť skoro musím povedať, keď som v tých 9-10 rokoch začala vyhrávať tie také turnaje pre deti.
a potom do tých 12 majstrovstva Slovenska a teda. Ale taký naozaj, že fakt závažný zvrat nastal, keď som išla na Floridu k pánovi Boletierimu na jeden turnaj do 14 rokov a vlastne už vtedy ma podpísala agentúra IMG a teda ma tam vyslali, že aby som išla o týždeň skôr a že akože sa na prípravu. No a pre nás to bolo Boletieri, to vtedy sme len v televízii videli, ako tam všetky svetové jednotky vychovával na tú dobu jednoznačne najlepší tréner na svete. A teda ja som mala oči, jak ten usmievaček s vypleštenými očami, že vôbec som tam, že vôbec sme prvýkrát v Amerike s maminou. Takže my sme tam išli s tým, že teda na ten turnaj a potom sa vrátime domov a zase budem ďalej pokračovať s pánom Bulkom, to už ma vtedy trénoval. No a jedného dňa, ja som hrala na nejakom dvorci číslo 25 úplne, že ďaleko, on mal, akože Nick mal svoj vlastný dvorec, teda kde všetky tieto hviezdy trénovali. A došiel nejaký jeho tréner a pomocník, teda, že Nick sa chce pozrieť na mňa, lebo akože oni tam mali veľmi dobre nastavené to, že keď niekto šikovný alebo talentovaný, tak hneď to ako keby zaregistrovali. Tak ja v úplnom šoku viem, že si pamätám, že sme bežali rýchlo s maminou, to ešte vtedy sme nevedeli, že sú karty, že ako vytačať číslo z telefónnej budky, tak my sme tam hádzali mince, že ako zavolať ocinovi a bratovi, že vôbec Nick sa ide na mňa pozrieť. A to bolo behom pár hodín, všetko sa dialo a ja si pamätám, ja neviem, povedali mi, že o 3:00 má byť teda pri jeho dvorci, ja som o 2:00 sa už začala rozcvičovať, ruky spotené od nervozity. No a o 3:00 som teda začala s ním hrať, alebo neviem presne, aký bol čas. A po 5 minútach vlastne zavolal si maminu a to bola veta, ktorá mne zmenila úplne život, že či by bola OK s tým, že by bol môjim trénerom. Bože. Plakala by som strašne, no, ako tá akože mama. teraz ti to asi prvýkrát hovorím, že neplačem, lebo tam bol taký ten veľký zrad vôbec nielen mojej tenisovej kariére, ale celkovo v živote, že nikto taký mi naozaj verí od malička. Nick sa stal obrovským mentorom nie len pre môj tenis, ale ako keby to, že aj to spoločné veci robíme, že ako moderujem, vysielam čokoľvek v práci, kariére, ktorú mám teraz, robím veľa vecí vďaka tomu, ako ma to on naučil, ako mi to nastavil v tých 13-14 rokoch. Premýšľam nad tým, že vieš, že teraz to tak znie ako taká príjemná nostalgická príhoda, hej, ale to sa bavíme naozaj, že 30 rokov dozadu, hej, a že vy ste boli taká normálna rodina, že si nemyslím, že ste mali, a neviem, vo vankuši ako tie peniaze. Škodovka, Petržalka, no, že vlastne, kemping. že ten tenis je hrozne drahý. Keď to dieťa hrá ten tenis, je to strašne drahé. Ty musíš platiť strašne veľa vecí. Že ako ste to vôbec dávali? Veď už len vôbec ako vyslať to dieťa na turnaj a zaplatiť ľudí, neviem, ubytovanie, fyzioterapiu, ja neviem ani do dôsledkov, tak to si museli vaši extrémne asi naozaj odriekať veci. Museli. Akože všetko vlastne išlo pre môj tenis a tým, že sme teda z Petržalky klasická rodina, tým, že som nemala žiadnu podporu z tenisového zväzu, že vlastne naozaj všetko to museli oni ťahať, tak to bolo veľmi, veľmi náročné a tam som niesla ako keby tú zodpovednosť, že ok, Dani, akože neflakaj to tu, lebo vidím, čo všetko do toho dávajú rodičia a vlastne ani samozrejme finančná stránka, ale aj to, že proste zrazu už žiadne narodeninové oslavy, Vianoce, takéto vlastne prestalo byť, lebo všetko sa to začalo točiť okolo môjho tenisu. A mala som teda veľké šťastie, že ma podpísala táto športová agentúra, ktorá vlastne potom, to sa robí tak, že oni pomáhali s nákladmi, ktoré potom, keď sa začne dariť, tak vlastne aj s percentami z prize money sa všetko vracia. Tým, že Nick, tým, že chcel byť môjim trénerom, tak aj tam ako keby, to už si ani nepamätám, ja som bola malička, ale že vlastne lebo Nick Boletieri Akadémia bola vlastne súčasťou IMG, čiže oni to tam mali tak nejak, že potom vlastne na ten čas, pokiaľ sme potrebovali, nám pomáhali a potom ako náhle som začala zarábať, tak všetko sa im splatí a plus vlastne na tom sú tie agentúry nastavené, že potom do konca kariéry majú percentá zo všetkého. Ty si mala potom 18 rokov, keď si vyhrala Indian Wells, ak sa dobre... 18-19 a dostala si ten prvý veľký šek.
Hej, že $300,000, či čo to bolo? 200. Podľa mňa na ten prvý možno aj menej. No veď 200, ale to je dnes teda, to by dnes bola akože iná sumička. Veľké peniaze, hej. Aj sa pamätáš, či už aj vtedy si bola taká zodpovedná, že tam neexistovalo, že mami, tak ja si idem niečo kúpiť. Však to už by bolo aj na taký byt tu na, hej. Či to ste museli povyplácať veci? Hej, no tak akože pokiaľ povyplácaš, tak máš asi z toho tak 30%. Okay. Ale skôr si tak pamätám, toto už som tak nejak neriešila, lebo tam som bola tak zameraná na to, aby som bola svetová jednotka, že to už bol akože nejaký side effect. Skôr, jasne, vyhrať ten Indian Wells ako môj prvý turnaj, moje prvé finále. Ale pamätám si na ten okamih, keď som vyhrala svoj prvý 25 000 turnaj, to také tie menšie challengere vlastne, to je ešte pred VTA. A to si pamätám, že prvýkrát sme po finále ako rodina išli na pizzu a že som si prvýkrát mohla dať nie takú tú margeritu, že najzákladnejšiu, ale že presne, fruity di mare. Čiže ja keď akože chcem, že keď ma chce niekto potešiť a že mi spraviť nejaké prekvapčo, tak akože pizza fruity di mare pre mňa je to taký symbol toho, že wow, že akože now I've made it. To do dnešného dňa si neviem. A zrovna ten turnaj bol v Taliansku, takže to a že potom ešte aj zmrzlinu, takže pre mňa je to taký krásny rituál, že keď povedzme, že aj včera, kebyže sa ma spýta, že ideálna narodinová večera, tak to je pizza fruity di mare a zmrzlina, lebo to pre mňa znamená tak veľmi veľa. Takže tam som nejak začala vnímať to, že wow, že už som dospelá a to som mala nejakých 16 rokov. Patríš medzi absolútne, že top najlepšie hráčky, ktoré my sme ako krajina vygenerovali teda za tie 10 ročia. Teraz dúfam, že sa veľmi nepomýlim, ale mám pocit, že to najvyššie umiestnenie bola svetová peťka. Hej? A prečo ja som ťa veľmi chcela mať v tomto podcaste a prečo si podľa mňa ty veľmi inšpiratívna pre ženy a čitateľky Madame Evy, je to, že si dokázala tú svoju kariéru dôstojne ukončiť a svičnúť na ďalšiu top kariéru, o ktorej podľa mňa ale veľmi málo ľudí veľmi málo vie, vrátane mňa. Tým, že ty tu nie si, tak vlastne to tak nejak tak z pozadia vieme, že však tá Daniela, ona tak moderuje teraz ten tenis, no a je veľmi dobrá, teda moderuje, komentuje. Ako sa toto stalo? Že bolo to niečo, čo tak súbežne mala si pocit, že by to k tomu mohlo smerovať? Alebo je to úplná náhoda? Ďakujem v prvom rade, že to spomínaš, lebo ja osobne som oveľa viacej hrdá. Nie, že tá tenisová nebola úžasná, tá profesionálna, aktívna, ale oveľa viacej som hrdá na tú kariéru, ktorú mám teraz. Lebo mi príde, že je oveľa ťažšia. Som zo Slovenska. Čiže v tom komentátorskom svete už len to, že ako keby angličtina nie je môj basic language, aj keď musím povedať, že skôr rozmýšľam obzvlášť práci v angličtine, ale to, tých komentátorských stoličiek nie je veľa. Také tie najdôležitejšie stanice, bavíme sa Tennis Channel, ESPN, Amazon, BBC, a tých legend a svetových jednotiek a hráčov, ktorí vyhrali veľmi veľa Grand Slamov, je tam tlačenica veľká. Vážne? Že toto je niečo, čo ako keby tí top bývalí hráči chcú robiť, hej? Samozrejme. Okay. Tam akože... Ja si myslela, že chcú, ja neviem, buď už len tak hrať golf, alebo trénovať niekoho. Dá sa ísť aj trénerským smerom. Golf, akože čo? Že už som všetko v živote dosiahol. A to si myslíš, že z toho mindsetu, kedy si že úplný profik vo všetkom, že ja neviem, ja si neviem predstaviť, že by som nepracovala, dúfam, že do konca života. Však to je jedna si myslím súčastí, ktorá nás posúva neustále, učí neustále, ako majú Japonci. Oni nemajú v svojom slovníku ani slovo dôchodok. Lebo je to niečo, si myslím, čo nás stále naplňa, ťaha dopredu, že akože vyložiť si nohy a hrať golf, no pre Boha. Len to nie. Okay. Takže no a prišlo to tak nejak veľmi prirodzene, že v deň, kedy som mala tlačovú konferenciu, teda že hlásim koniec kariéry vo Wimbledone, tak vlastne hodinu na to som len vlastne z tejto strany prešla na tvoju stranu a išla do štúdia komentovať. A ja som bola vtedy vlastne zranila, som mala zlomené rebro, čiže ja som tam išla ako keby komentovať, aj keby, že nekončím s kariérou, že agent, že však nech si to vyskúšam, či ma to baví, alebo ako.
A tým, že asi som bola na tie kamery od malička zvyknutá a mala som úžasného kolegu, moderátora, to bol pre Fox Sports Asia. A on bol tiež bývalý profik, tak sme si tak v krikete, tak sme si neskutočne sadli. Ešte to bol Wimbledon, ja si hovorím, tak toto ma akože že veľmi baví. A mi to prišlo také prirodzené, že mám možnosť zdieľať tie skúsenosti, poznatky z toho, čo som robila celý život s obrovským množstvom divákov, tým, že tie stanice boli naozaj od začiatku veľmi lukratívne. Prečo je to ťažšie ako tenis? Pretože ideš od 7 rána do polnoci. Všetko je live, všetko je maximálna sústredenosť, že v zápase, keď som sa nesústredila, by si nevšimla. Toto ako náhle, však dobre vieš, nesústredíš sa na to, no, čo máš, tak hneď máš producenta v uchu. Je to 16 dní v kuse, povedzme taký Grand Slam. Nemáš tam ako keby, keď hráme ten turnaj, tak máš vždycky day off, môžeš si ísť ponakupovať na Fifth Avenue. To proste, keď som robila prvýkrát US Open 16 dní, ja som raz nebola niekde, že preč, ale skôr si myslím, že to, že nejaké to meno alebo tá kariéra predtým ti otvoria tie dvere, ale potom ich naozaj otvoriť a ostať v tej miestnosti, lebo tie tlaky sú tam, si zober Chris Evert, Jim Courier, Boris Becker, akože a teraz sa tam prelakťovať a nájsť si tú svoju stoličku. Tak ale ty si aj veľmi pekná. To si takto povedzme. Určite, samozrejme to pomáha. Ale si myslím, že áno, je to súčasť práce, ale určite to není to, čo mi dalo tú druhú kariéru. Dobre, a ty keď ideš povedzme komentovať nejaký zápas, tak musíš si ešte aj ty, ktorá veľa toho vieš, myslím si, že nad rámec určite niekoho, kto povedzme tenis nikdy vrcholovo nehral, musíš si robiť nejakú prípravu na to? Samozrejme. Skončíme o polnoci a do druhej v noci si robíš prípravu na druhý deň. Z toho som bola naozaj že veľmi milo prekvapená, lebo presne mala som na začiatku taký attitude, že ale však sadneme, niečo poviem. Však som s nimi hrála, akože čo. Je to výhoda a niekedy treba ísť aj tou cestou, že naozaj tie ako keby osobné skúsenosti dať do toho zápasu, ale potom, keď som videla, či John McEnroe, či Lindsay Davenport, či Chris Evert, ako sa pripravujú, koľko štatistík, koľko takto štosy papiera si prinesú so sebou do štúdia, aké sú prípravy s producentom, lebo hovorím, toto sú stanice 100 miliónov sledovanosť plus. Tam sa nejaká chyba neodpúšťa. Čiže to, keď som videla tieto legendy, ako sa pripravujú, a našťastie ja som mala tú britskú školu, keďže moja prvá najväčšia spolupráca bola s Amazonom a vlastne som bola prvá žena, ktorá komentuje ATP tenis a ešte si zober, že v Anglicku. Tak a videla som či Tim Henman, či Annabel Croft, akože pojmy v rámci televízie, ako sa oni pripravujú, tak som mala neskutočné šťastie, že som mohla byť pri nich, ako keby si to tak následovať, načekovať, že OK, že tá príprava nám vlastne potom pomôže, že to môžeme dať všetko preč a byť totálne autentický. Je ten tenis, ktorý dnes sa hrá a ktorý je, neviem, mladé baby v tvojom veku vtedajšom hrajú úplne iný, než ten tvoj bol? Napríklad v zmysle, že hovorí sa veľa o tom, že mení sa tá hra, hej? Si vravím, že všade tie technológie idú brutálne dopredu, tak oni asi teda už skutočne majú úplne iné rakety, loptičky, tenisky, vymýšľam si. Bavíme sa žensky či mužsky? Žensky. V ženskom to podľa mňa nejde až tak moc popredu. Samozrejme rýchlosť a to fyzično určite. Ale kvalita tam je to veľmi otázne. Lebo mi príde niekedy, musím to porovnať s tým mužským tenisom, že ako vravíš, máš pravdu, materiál, to, aké sú rakety teraz, výplety, to, že Rafa dokáže zahrať winner z 5 metrov dozadu s drevenou raketou, by to nedal. Čiže jasné, ten materiál je tam obrovský faktor. Zrýchlil sa nenormálne. Ale mám pocit, že ako keby chalani to stíhajú v tej rýchlosti, lebo fyzicky sú na tom lepšie ako my. My, taká Šviantek, má väčšiu rýchlosť na forehande ako Rafa. Ale nemáme tam to fyzično až akože baby sú neskutočne namakané, ale nestíhame pri tom ako keby posune. Čiže preto niekedy tie výmeny sú možno veľmi rýchle, možno nie vždy tá kvalita je tam taká, ako keď to bolo troška pomalšie a povedzme naša generácia mala čas si nejako
takticky rozvinúť tú hru, ten zápas, že je to teraz strašne rýchle fyzické, ale troška mi to tam chýba. Muži, čo dávajú, to je nenormálny level. Ja vždycky vravím, že keď máme také že porovnávania, že povedzme Jannik Sinner a Carlos hrajú lepšie ako Roger, toto ani nevchoďme tým smerom, lebo ja som vždy zastancom toho, že šampióni v akékoľvek generácie sa vedia prispôsobiť. Čiže aj Sampras, aj Agassi, alebo aj Martina Navrátilová, aj Chris Evert by boli také šampiónky, aké boli aj v dnešnej generácii, lebo by mali lepší materiál. Čiže dnešná generácia hrá lepší tenis, ale neznamená, že sú lepší tenisti ako šampióni z generácií predtým. Chýba ti to? Čo? Tenis. Vrcholový. Nie, vôbec. Čo si? Vôbec? A keď mi Také, chýba... že dvíhaš nejakú trofej a že proste ti to tam patrí. Tú trofej si dvíham ja sama sebe a patrí mi to, že ráno prídem do toho Wimbledonu a môžem komentovať a byť súčasťou najkrajšieho turnaja na svete. Áno, teraz z inej stránky. A keď mi chýba tenis, tak si vedem zahrať. A hrávaš ešte? Čo robíš v rámci pohybu? Pretože teda ako vidíme tento veľmi dekoratívny zjav, že naozaj mám pocit, že od toho roku 2011 od tej fotky je to rovnaké, ale určite to není zadarmo. Predpokladám, že na to musíš makať, čiže stále musíš makať. Nemusím. Robíš... To je ten rozdiel, že nemusím. Ale chceš? Baví ma to. Určite som si vedomá toho, že to, čo robím teraz, tak dúfam, že v 80-ke si budem za to ďakovať. Čiže robím to hlavne preto, aby tam bol nejaký long-term plan a aby som, povedzme, aj tú takú nejakú starobu alebo ten dôchodok mohla prežiť, dúfajme, že v zdraví a možno tým, že sa tomu telu, tomu fyzičnú venujem od malička, tak mi je úplne jasné, že jediná cesta je, že starať sa v každom veku o seba a či to bolo pre moju kariéru alebo teraz sama pre seba, je si myslím neskutočne dôležité, lebo ako sme sa bavili na začiatku, najdôležitejšie v živote je to zdravie. Dani, a čo chlapi? Vieš čo, to je téma, ktorú si nechávam len pre seba, pretože vzťahy, myslím si, že celkovo je taká vzácna vec, ktorú si myslím, by si mal každý strážiť a držať si to súkromie ako keby pre seba. Ja keď som si pozerala veľmi podrobne tvoj Instagram včera, som si ho lustrovala, som si pozerala, že aké máš krásne kabelky napríklad. Tak som si tak hovorila, že veď okolo teba je toľko zaujímavých mužov, ale vieš, to je ten pohľad zvonka, že sa mi tak zdá, že prichádzaš do styku so zaujímavými mužmi. A vlastne pamätám si z toho nášho rozhovoru, z toho dávneho, že som sa tak na teba pozerala, vtedy si bola v tom švungu obrovskom a vravela som si, že veď toto dievča nemôže mať žiadnu šancu mať normálny vzťah, lebo stále niekde si, na nejakom hoteli, alebo ja neviem, dvorci, alebo niečo. Čiže vtedy predpokladám, že to nebolo možné, že tí vrcholoví športovci naozaj väčšinou musia priniesť na oltár tohto úspechu to, že nie sú schopní mať normálne vzťahy, lebo kto by toto vydržal? Áno, určite. S tým súhlasím. Počas tej profesionálnej kariéry už samé o sebe to není normálny život. Tá bublinka, v ktorej, akože vtedy som to považovala za normálny život, teraz sa na to pozerám, že wow, že to som ako dávala, lebo to je hlavne to, tie hotely neskutočne neustály presun, ten ako keby mentálny, fyzický tlak, stále tam máš v pozadí, OK, ďalší turnaj, že hlavne v tom tenise tým, že tá sezóna je tak dlhá, ani nemáš poriadne nejaký čas na nádych a výdych a užiť si, aj keď máš, no to čo si užiješ 2 týždne a zase si v tom švungu. Takže obzvlášť si myslím, že pre ženy je to veľmi, veľmi náročné mať nejaký vzťah vôbec. A však dobre vieme aj s vekom, ako sa spoznávame a proste úplne iných ľudí okolo seba si selektujeme. A po druhé, čo sa teda veľmi teším z toho, čomu sa asi troška povenujeme, je to, že proste mať rodinu tiež je neskutočne náročné, ťažké a v tomto to máme naozaj, že oveľa
oveľa ťažšie nastavené ako muži. Že muži, tenisti mohli cestovať s rodinami, mať deti a v pohode si ďalej hrajú, kdežto pre tú ženu je to oveľa náročnejšie. Áno, ako celý život vlastne. No dobre, ale môžeme povedať toľko, že teraz si rozidená. To môžeme povedať. Tomu určite sa nebudem vyjadrovať. Dobre, tak som to povedala ja. Chcem tým povedať, že teraz si chodíš po tom svete taká slobodná. A teda keď povedala ty. No, a keď nemôžeme teda hovoriť o tvojom súkromí, tak môžeme sa porozprávať o zaujímavých mužoch tenistoch? Ja napríklad potrebujem vedieť, že aký je Roger Federer. Elegán, neskutočne múdry. A je aj taký vtipný? Úplne. A myslíš si, že s tou Mirkou, že tak akože všetko to tam je, že dobre? Ja si myslím, že áno, akože Mirka zohrala obrovskú rolu. Jasné. V Rogerovom úspechu. A robím si srandu, lebo mne sa strašne páči. Ono to, že bola samotná tenistka, že presne vedela, čím si prechádza, že o 3:00 ráno, keď dohral večerný zápas, nemala problému navariť večeru, že ja si myslím aj tým, že mu manažovala jeho médiá a veľa vecí, akože ona spravila neskutočný job pre Rogerovú kariéru a to, že si proste rozumejú na základe toho, že obidvaja nielen športovci, ale tenisti. Novák Djokovič? Opäť neskutočne múdry chalán. To, že v tomto veku, ako to dáva, ako to stále ťahá, je nenormálne. Opäť Jelena tiež musela veľa obetovať. Aj mu to zázemie vytvoriť. Asi si myslím, že keď to budeme porovnávať, že Roger, Rafa, Novák, asi najväčší profik, čo sa týka stravy, aj to, že ako sa staral o to svoje telo, vlastne vďaka tomu ešte teraz stále môže hrať na tej úrovni, ktorej hrá. Ty žiješ v tom Biarici. To je Francúzsko. A ja som si ho kvôli tebe včera aj tak googlila, že čo to vlastne je za miesto. Príde mi to, že to už nie je také úplne francúzske, lebo je to strašne blízko toho Španielska. Ako si sa ty ocitla v tom Biarici? Prečo? Kedy som tam zavítala prvýkrát? Koľko 5-6 rokov dozadu, keďže priateľ tam žije, odtiaľ nepochádza, ale tam už dlhé roky žije. A tiež som predtým, lebo my sme tam žiaden turnaj nemali, nikdy som akože nemala ani tak nejakú merku, že ísť tým smerom. A od začiatku, keď som prišla prvýkrát, že wow, že toto je tak iné ako zvyšok Francúzska. Tým, že ako vravíš, je to blízko Španielska, je tam ten oceán, všetci surfujú. Hneď mi to pripomená. Tí surferi, však to sú tiež takí fešáci. Veď tých tam musíš dennodenne stretávať. Aj stretávam, áno. A čo? Nesťažujem sa. Tým, že je tam tá príroda, a hneď mi to pripomenulo Austráliu, tá príroda je tam jedna asi z najkrajších vôbec v Európe, čo máme, že vlastne môžeš surfovať jeden deň a lyžovať po obede ten istý deň, alebo naopak. Veľmi aktívny športový život, či už je to tenis, golf, padel, surfovanie, každý si tam niečo nájde. Samozrejme úžasná strava. Nie ten životný štýl veľmi vyhovuje. A ty si predtým žila v Monaku, že? Dlho. Áno, počas kariéry, hej. Ale tak bavíme sa asi pár týždňov v roku, keďže celý čas som bola na cestách. Aj teraz je to tak, že stále ešte veľa cestujem kvôli robote, takže mám to ako krásne zázemie, ale stále som okolo sveta. A vlastne ten Biarritz sa spája akože s dvomi známymi ženami. Jedna si ty, druhá je Coco Chanel. Ktorej tam idú, si hovorila, otvoriť... Jedna trošku známejšia. Ktoré tam idú otvoriť tento akože brutálny nejaký butik, čo skoro. A ja som si prečítala na Wikipédii, že ty si vlastne za tú svoju kariéru zarobila nejakých 9 miliónov. Možno aj 10. A v čom si taká, si vôbec v niečom taká márnivá, že ľúbiš si niečo tak kupovať, že máš rada nejaké vysoké značky, niečo, čomu neodoláš? Alebo si aj v tomto taká strašne disciplinovaná, alebo tak si strašne celá poriadna, že neviem už, čo mám vyťahnuť. Vieš čo som tak... Ja neviem, kabelky, ten Chanel. Však ten Chanel máš rada, nie? Chanel mám samozrejme rada a za čo rada dáš peniaze?
Určite sa za kvalitné oblečenie, jednoznačne, tým, že je to aj súčasť mojej práce. A dovolenky. Tým, že som celý život mala veľmi málo času na to, tak naozaj, že pekné dovolenky, či už je to lyžovačka. Nemusí to byť dlho, ale že naozaj, že na tom si dám záležať. Pekné reštaurácie, ak sa dá. Ale som taká, že aj s radosťou pôjdem na palacinky na trhu, čiže neviem čo. Vieš čo, na golf, tam to mám tak, že do toho... Ale aj také, že dobré palice, pekné oblečko. To určite, samozrejme. Ako mám rada tú kvalitu života, to zase... Rada obdarúvaš ľudí? To viacej, no. Akože tak veľkoryso? Teraz táto nádejná rodina. To je taký projekt, ktorý je ako keby novinkou v tom živote, aj sa tomu veľa venuje na svojich sociálnych sieťach a ja som tak akože patrala, že čo to vlastne je. Tak povedz najprv, čo to vlastne je a potom ja sa ťa opýtam, čo chcem vedieť. Tak nádejná rodina je vlastne občianske združenie, s ktorou jednou z hlavných zakladateľiek je Ľudská Harbuláková, ktorá je dcérou pána doktora, ktorý vlastne ako keby mňa, nemôžem povedať, že dokopal, ale bol veľmi rázny v tom, aby som teda išla na zmrazenie vajíčok. Pretože koľko som mala, asi 39 rokov, kamoška mi o tomto povedala a ja som bola, že čo? To takéto vôbec niečo je. A teda, keď som išla na prvú konzultáciu, tak mi povedal veľmi veľa faktorov. A ja, že Ježiš, pán doktor, kebyže o tomto viem 10 rokov dozadu. A oni, že no, pani Hantuchová, to mi tu povie tak minimálne 10 žien za deň. A ja, že čo? A v momente, že ako môžem pomôcť, ako môžeme toto zmeniť na Slovensku. Tak som sa teda stretla s Ľudskou, ktorá je úžasná žena. Veľmi si vážim všetko, čo robí pre Slovensko a pre ženy. A vlastne sme sa tak do toho trošku obuli s tým, že okay, ako ja môžem v tom mojom postavení pomôcť. A je to vlastne o tom, aby sme rozdávali čo najviac informácií, aby baby a ženy mohli robiť čo najkvalitnejšie rozhodnutia v živote. A to je naozaj informovať to, ako sa s našim vekom počet všetkého možného v našom organizme mení, ktorý nijako neposunieme. To je jedno, či budeme behať 200, 300, 400, proste po tom veku okolo 26 rokov brutálne idú čísla dole. Čiže je to o tom, ako keby sa baby začali zamýšľať, ako si chcú nastaviť život, kariéru už v tých 20-22 rokoch, aby si spravili testy, ktoré sú tu dostupné každej jednej babe. Je to otázka jedného dňa. A takisto, aby sa vôbec začali pohrávať s tou nejakou možnosťou, že je tu aj táto cesta, čo znamená zmraziť si vajíčka a tým pádom si dať ako keby ten nádych, výdych, nehnať sa do vzťahu, neposúvať kariéru, nemeniť veci, lebo to mám ako keby troška viacej na pořádku, čo sa týka mňa. Že nie teraz rýchlo do nejakého vzťahu, do manželstva, len aby som mala deti. Že proste takéto, že autobus čaká dole v dedine. Že vlastne to, ako hovorí pán doktor, dáme do špajze, je to tam, máš vymalováno a môžeš si fičať kariéru, lebo takéto, že jeden čas sme išli smerom we can have it all. Ja verím tomu, že môžeme mať všetko, ale nie naraz. Čiže ako keby si dať taký nejaký pokoj sebe, že je tam nejaká postupnosť, mám čas, nemusím sa ponáhľať, obzvlášť v športovom svete, v profesionálnom, kedy sa nám tá kariéra predlžuje. Že vlastne vďaka, ako si hovorila, materiálu, nejakých nových tréningových metód, dneska baby v akomkoľvek športe do tých 35-36 rokov môžu to ťahať. V mojej generácii to bolo, že keď budeme 27, už by sa patrilo skončiť. Čiže to je super, že sa to pretiahlo, ale teraz kde je ten čas na rodinu. Čiže vlastne toto ti dáva možnosť, že potom ako keby nemať ten časový stres, lebo určite som to tam niekde v nevedomí mala, že no dobre, už končme, lebo rodina. Lenže potom, keď som skončila, si hovorila, však ja som nemala vôbec čas si užívať život. Čiže ako keby sa ti to tam môže tak nejak míchať a toto je len jedna z možností, ktorú tu ako keby sa snažíme dávať, že haló, že babi, poďme sa ako keby o tom rozprávať, baviť na tú tému, vôbec sa zamýšľať, čo ja. Nám ide o to, že aby sme sa my, babi, ženy, zamýšľali, čo ja chcem. Nie, čo sa má, čo sa očakáva, čo spoločnosť, čo
susedka z vedľajšej dediny povedia, čo babičky si mysleli. A to sú na rôzne témy. Sústredíme sa teda aj na tému rodina, deti. OK, je to niečo, čo ja chcem teraz alebo neskôr. Či to vôbec chcem, že naozaj, že ako sme sa bavili na začiatku, že možno k tomu, že prianiu, že čo si priajeme v živote, že ísť podľa toho nejakého svojho kompasu vnútorného. A to si myslím, že je veľmi sakra náročné nájsť. Ako keby dávať tie hlasy kohokoľvek zvonku preč. My sa v podstate bavíme, len aby som to zjednodušila, o tom, že ideálny vek na zamrazenie tých vajíčok by mal byť do takého 25., 6., ja neviem, 7. roku života ženy, lebo potom to prudko klesá. A áno, veď aj my robíme veľa rozhovorov v našom časopise o tom, že nie je to dobrý trend, to odkladanie materstva na neskôr. Prečo si myslíš, že to nie je dobrý trend? Myslím kvôli tomu, že doktori hovoria, že neskôr to naozaj je veľký problém v tomto zmysle. Neskôr akože po 35 a áno, tak. Že ženy to akože odkladajú z pochopiteľných príčin, ale nemusí to ísť tak úplne jednoducho. A práve tam zohráva úlohu toto, že keby mali tieto všetky informácie. Predpokladám, že je v tom aj niečo hlboko osobné, že si túto tému zvolila za svoju a... Vieš, ani nie hlboko osobné, len prežitá skúsenosť, že naozaj to, že Ježiš, kebyže toto viem skôr. Ale chcem sa... Dobre, OK, čiže vy ste to vlastne ešte stihli, vydolovali ste niečo v tých 39, hej, čiže tie tvoje vajíčka niekde si tak hovejú? Čakajú? Áno. Ja som totiž nevedela, že či si to vôbec stihla, lebo naozaj je to téma, o ktorej sa začalo tak poriadne hovoriť tak možno 2 roky dozadu, že tých informácií je pomerne málo. A o to viacej si vážim aj späť k tenisu, že sa VTA do tohto naozaj obulo a sme ako vždy príkladom iným športom a ako keby aj iným biznisovým nastaveniam v rámci ženskej stránky. Ako to bolo s Billie Jean King, keď teda si povedala, že nie aj ženy musia zarábať v tenise a nastavila tú cestu na rovnocennosť. A kde sme dnes? Že na Grand Slamoch a skoro všetkých turnajoch majú hráčky rovnaké prize money ako muži. A v tomto smere začíname aj s touto iniciatívou, ako keby zase ideme príkladom na všetky ostatné ženské športy, že VTA vlastne presadilo tento rok nový zákon, kde hráčky majú možnosť si zmraziť rebríček. Okay. Čo je to najdôležitejšie, lebo to je ten neustály stres, ktorý ja som mala, že aj keď som vedela, že potrebujem operáciu ramena, ako keby nevedela som z toho vyskočiť, lebo ten stres toho, že stále musíš obhajovať tie body. Vlastne si nedopraješ nejaký ten čas mimo sezóny. A vlastne teraz je nové pravidlo, že na 3 alebo 4 mesiace si môžeš zobrať pauzu, zmrazíš rebríček, čiže keď sa vrátiš, tak ti ostáva ten, aký si mala. Môžeš si spraviť procedúru, uložiť do špajze a pokračovať ďalej v kariére. To je že prevratné za mňa. Tebe je ľúto, že nemáš deti? No teraz nie vôbec. Čiže ti nie je ani smutno, hej? Alebo že ten život máš vyplnený? Tým, že ja som tú kariéru tak dlho potiahla a hneď mi došla ďalšia, že jasne veľmi sa nad tým zamýšľam a o to viacej som rada, že mám teraz tú slobodu a ako keby aj v mojom veku ešte stále, že čas. Aj si vieš predstaviť, že keby teda nejaký ten surfer, vieš, ti prišiel do toho života a zrazu by si povedal, že toto by mohlo byť fajn. Ešte vieš predstaviť, že ešte by si tak vieš, že by ti tam to babetko v tom biarici po tom dome liezlo, hej? Ale nie je to akože taká nejaká smutno, trpká túžba, že toto sa mi v živote nepodarilo. Okay. Po našom podcaste vlastne ty už normálne, že dvíhaš kufre, letíš, doslova letíš preč. Čo ťa teraz čaká také pracovné, na čo sa strašne tešíš? Najbližšie komentujem ATP Rím turnaj a už potom Roland Garros, ale medzi tým vlastne mám novú funkciu, vlastne 2 nové funkcie, že som členkou nadácie VTA,
VTA Charities, kde robíme úžasné projekty na podporu žien po celom svete. Je to hlavne v spojení s Belinda Bill Gates Foundation a s UNICEFom, kde podporujeme hlavne tehotné ženy v rozvojových krajinách, kde proste nemajú či už vitamíny celkovo alebo potraviny na to, aby ich tehotenstvo prežili. Takže to je našim najväčším zámerom a to je akože veľmi zodpovedná funkcia. Veľmi ma to naplňa, ale aj veľmi veľa času zabera tým, že neustále riešime akékoľvek spolupráce. Opäť je to pre mňa neskutočné privilegium mať tu možnosť vidieť, ako ženský tenis spája a mení svet. Lebo tí donátori, či sú to bilionári alebo veľké, obrovské spoločnosti, ich ako keby neskutočne priťahuje to, že proste môžu s nami zdieľať tie momenty, či už je to Wimbledon, Roland Garros, kde sa teda dejú tieto naše dôležité akcie. A oni ako keby tým, že chcú byť súčasťou nášho športu, tak naozaj vedia byť veľmi, veľmi veľkorysí, na základe čoho teda my naozaj robíme neskutočné projekty, o ktorých sa samozrejme u nás ani nehovorí, ale je to asi tá najviac naplňujúca práca, že čo mi ten tenis ako keby umožňuje a v reáli vidieť ako krásne môžeme prispievať tomuto svetu. A plus ešte mám ďalšiu novú robotu a to je, neviem, jak sa to povie po slovensky, WTA mentoring, že mám na starosti mladé hráčky v rámci médií. Že akým spôsobom pracovať s médiami. So sociálnymi médiami? Áno, lebo je to teraz, vidím to s tým, že robím to, čo robím, že veľakrát, keď s nimi robím interviews, alebo ako celkovo majú prístup k médiám, tak sme si povedali, že wow, toto tu musíme prerobiť, lebo my sme boli generácie, ktoré sme nemali sociálne siete a teraz toto je, že extrém. A oni ako keby, že ich troška tak usporiadať, lebo oni začali to považovať, že vlastne také tie klasické médiá, či už je to televízia, interviews, radios, že to ani nemajú zapotreby, že proste oni majú tie svoje sociálne siete. A aj to, že ako začali niekedy negatívne komentovať niečo počas turnaja, že vlastne ako ich edukujem aj to, že prvá otázka vždycky, čo máme, že odkiaľ myslíte si, že dostávate prize money? Turnaj, sponzory a televízia. Nie sociálne siete. A oni, že keď dajú nejaký negatívny koment, že s niečím nie sú nespokojné na turnaji, ja im prvé, čo poviem, jasné, aj naša generácia veľa problémov je, ale ideš za turnajovým riaditeľom alebo za kýmkoľvek z celého týmu turnaja a si to vyriešiš za zatvorenými dverami. Nie, že oni tu nakydajú na turnaj, dostávajú rovnaké prize money ako muži a stále je, že taká neskutočne nespokojná generácia a nevďačná mi príde. Takže sme to tak akože si ma vlastne najali, že no tak toto ideme nejak usporiadavať. Lebo kto im má dohovoriť, keď nie je niekto, kto ja chápem totálne, že majú málo času, majú toto. Ale aj čo sme napríklad sa bavili, že negatívne komenty a teda. Ja som mala úžasnú skúsenosť, keď som mala 18 rokov, som bola v Anglicku a vtedy ako keby tam nemali sme sociálne siete, ale teda mali sme tú tlač a som bola na zadnej stránke, športová sekcia, front page, tak som si to užívala pri raňajkách a došla za mňou, neviem, či poznáš, Virginia Wade. Ona vyhrala Wimbledon 60. roky, komentátorka vtedy. A tak mi veľmi fandila, tak došla za mňou, že takým klasickým britským akcentom, že nemôžem povedať teda slovíčko, ale že what the you think you're doing? Ja tak na ňu kúkam, že čo? Že is that you on the photo? Či som teda, že áno, ešte som bola taká, že proud. Ona, že no tak to je posledný krát, čo čítaš noviny. A mala takú pravdu. Prečo? To, čo tam je, nie je realita. Len ty vieš, na konci dňa, keď sa pozrieš do zrkadla, čo si pre kariéru, pre čokoľvek spravila. To, čo je v tých novinách, ako dobre vieme, nie je realita. Tak na čo to čítaš? A to isté sa snažím teraz račkám, jasné, komenty dostanete akékoľvek. Ale je to na vás, prečo tam idete a to čítate. Majú k tebe rešpekt? Hej. Koľko majú rokov, babi? To sú tie, my sa zameriavame na tie ako keby najtalentovanejšie, ktoré už niektoré sú aj v prvej desine. Čiže tie, čo majú tých od 17 do 19-20 rokov, že už ako keby tú ďalšiu generáciu chceme zastihnúť, lebo
táto bohužiaľ nie. Alebo základné veci, ako, ja neviem, tlačovka, veľakrát vidíme ich v čiapke, mokré vlasy. Ale však to, čo mi dáte vy tuto z tohto interviu, tak ja potom preklopím, keď vás idem komentovať. Nie to, ako sa odfotíte na selfie na vaše sociálne siete. Lebo, dobre, ja som tam mladšia generácia komentátorov, ale UJOS v BBC nepôjde na váš Instagram. Že ako keby nerešpektujú, ako sa to hovorí, to bread and butter journalism. A zároveň ale nie je na ne tlak, aby aj živili svoje sociálne siete? Ale to je ich choice. Akože my sa bavíme o tenisovom svete, nie o... Akože mňa to uráža, keď niekto povie pri mojom mene len, že influencer. Akože čo? Že 35 rokov kariéry, hej? Dáme ti to do titulku. No, daj. Že proste, že ako keby zabúdajú, že to, kto ste, je vďaka tenisu, nie je túto reklama na pohárik. Že ako keby ich musíme usporiadať naspäť, že pre nás to bolo úplne logické, lebo keď sme chceli ako keby, že mať aj tú attention sponzorov a teda, tak si musela robiť pre televíziu, lebo televízia bol jediný kanál. Kdežto teraz, keď majú tie sociálne siete, tak je keby úplne, že... Takže, no, v skrátokosti mám túto robotu, kde ich teda troška upratávam na správne miesto. Myslím si, že to pre ne musí byť veľký dar a veľká vec, že môžu mať za mentora práve teba, vieš, že to máš odžité. Hej, a môžem bez filtra povedať. Vieš, že akože som nemôžu sa hľadať, ty to nechápeš. Chápem. Takže tam to akože končí akákoľvek, že treba ich troška tak... Vieš, ale veľakrát aj hovoríme, kde sú rodičia v tomto celom, že vieš, mamina, že keď ako keby, a to sme sa tak bavili s mojou generáciou aj s tou predtým, že proste nám rodičia povedali, a jasné, že to ideš spraviť, ale voči sponzorom. Teraz turnaje majú strašný problém vôbec získať tie hračky, aby niečo išli spraviť pre toho sponzora. Ale však poprvé, vy si budujete s nimi vzťah, čiže možno mimo VTA vám vznikne váš sponzorský tento. A opäť sa vraciame k otázke, odkiaľ si myslíte, že tie turnaje akože žijú? Že im to, ale to bolo niečo, čo nám rodičia veľmi rýchlo vysvetlili. Ako keby tá zodpovednosť, tak by som povedala, ten rešpekt voči tým turnajom. Ako Rafa povedal, jeden deň tu ja na Roland Garros nebudem, ale Roland Garros stále bude Roland Garros. Že on mal tú pokoru. Že to bolo pre nás také samozrejme, že turnaj tenis je viacej ako my. Vieš, lebo to sa stále točí a toto sa snažíme teda... Je to ťažšie v dnešnom svete, ale snažíme sa ich ako keby, že tadiaľ to, že toto nie je dobrá cesta. Dani, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišla a že si nám vniesla taký vhľad do vecí, ktoré sú nám veľmi vzdialené a mnohým ani nerozumieme. A teraz už s takou úplne tak ináč sa na teba budem pozrieť, keby som ťa zastihla niekde komentovať. Si v tom fantastická. Ďakujem. A držíme ti palce, aby ti teda ten život plynul tak, aby si bola šťastná. Ďakujem pekne. Veľmi som si to s vami užila celý deň. Ja som rada, že nám to vyšlo. Ďakujem. Maj sa pekne. Ďakujem.